Hudba ovplyvňuje celý náš život. Či sme šťastní, či sme smutní, vždy si musíme niečo vypočuť, aby nám bolo lepšie, aby nám to pomohlo, prípadne aby sme sa cítili príjemnejšie. O tom, že hudba je skutočne ich život a vášeň, nám porozprávajú štyria chalani zo skupiny Stolen Street. No samozrejme, čo by to bolo za kultúrnu mozaiku s hudobníkmi, ak by sa nezačínala práve pesničkou. Vitajte.
V Rádiu Bunker sa tentoraz vďaka projektu U zdechnutej kočky zišli pankáči, ktorí sa rozprávali o tomto žánri a zaspomínali si aj na svoje začiatky. Tuto vlastne boli naše prvé koncerty, tu v Arche a hore v Káčku. A preto sa sem tak vždy rád vraciam, pretože zase chodím sem koncertovať a vlastne sa tu nič nemení. Ten duch tej doby tu stále je a preto ma to vždycky bavilo. To boli jedny z mála takých priestorov, kde sa dalo v Trnave v tých 90. rokoch niekam ísť. Pre takú tú krajnú alternatívu, ktorú sme my, punková subkultúra, predstavovali. Interpretom trnavského punku sa táto otvorená diskusia páčila a pozvanie veľmi radi prijali. Ja som začínal s týmto rádiom tiež trošku jak moderátor úplný začiatkov, keď ešte mali iné priestory. A je to úplne výborné, že takéto niečo je, že je tu Rádio Bunker, že takáto kultúra proste dostáva svoj nejaký priestor. Norbert Potočák, autor alternatívneho časopisu Nosbohom, si spolu s ostatnými zaspomínal aj na zlaté časy. Ja si myslím, že bolo celkom aj relatívne dosť slobody. Dosť taká radikálna alternatíva sa mohla celkom slušne, slobodne prejaviť, bez toho, aby ich niekto hneď diskriminoval. Zároveň porovnávali začiatky punku s tým, ako tento alternatívny žáner a komunita vyzerá dnes. Vtedy, keď sme my hrali, tak sme si to všetko lepili a popožičávali. Teraz majú vlastne hojnosť a možno tej hudby je aj menej, ale za to kvalitnej. A viacej ľudia boli v uliciach, ľudia mali viacej, boli vo verejnom priestore. Teraz podľa mňa sú ľudia viacej tak uzavretí do elektroniky, do seba, do všetkých tých vecí, do počítačov a až tak v tom verejnom priestore sa neukazujú, jak niekedy. Diskusia pokračovala koncertom oboch kapiel. Hudobný večer si užili všetci zúčastnení, ktorí opäť dokázali, že punk is not dead. Chalani už sedia pri mne a o ich tvorbe a skupine sa porozprávame v nasledujúcich chvíľach, ale ešte na nich čakajú tri rýchle otázky, tak poďme na prvú z nich. Chalani, povedzte mi jedno slovo, ktorým vystihujete vašu kapelu. Nepredvídateľnosť. A prečo zrovna toto? Lebo sme nepredvídateľní. Ďalšia otázka, povedzme si, čo spoločne je pre vás také naozaj, že sa najviac v tom zhodnete a v čom sa zase nezhodnete? Či už sú to skúšky, či už je to nejaká nálada, pocity? No my sa zhodneme asi vo všetkom. My sme v prvom rade kamaráti, až potom sme v kapele. Takže my sa zhodneme na všetko. A neexistuje naozaj nič, v čom by ste sa nezhodli? Ženy napríklad? No napríklad to niekedy, alebo čas začiatku skúšky. A úplne posledná otázka. Nejaká najtop vaša pieseň, na ktorú si spomínate, že ktorú ste vytvorili a máte stále taký pocit, keď si ju aj teraz vypočujete, že wow, tak táto sa nám chalani podarila. Asi pieseň s názvom Whisky. Prečo? Prečo práve tá? Neviem, lebo vznikla dosť tak spontánne. Chalani, povedzme si, ako vznikla skupina Stolen Street Príbeh. Poďme na to. Tak ja som sa spoznal s chalanmi, oni mali punkovú kapelu, kedy ešte dávno. A spoznal som sa s nimi, začal som s nimi hrávať, tak vznikalo tak postupne. Sme spolu iba tak brnkali a až potom z toho vznikla nejaká kapela. A prečo tento názov? Prečo ste sa rozhodli práve pre toto? Pretože pivnica, v ktorej máme skúšobňu, keď sme tam prišli, tak sme tam našli tabule s názvami ulic. A rozhodli sme sa, že ľudí budeme klamať, budeme hovoriť, že sme ich ukradli. Takže z toho vznikol názov Stolen Street. Mali ste na začiatku nejaký vzor, ste si povedali, že takto chceme hrať, takto chceme vyzerať a zostalo to do súčasnosti? Tak myslím, že každý má nejaký svoj štýl, ktorý počúva a má nejaké svoje idoly a každý, keď niečo robí, tak sa snaží ich viac napodobniť alebo robiť niečo podľa toho a tým pádom sa tým aj inšpirovať. No a to je presne to, čo robíme my. A čo sa týka toho vzoru, aj mi viete povedať úplne presne, konkrétne, kto, čo, skupina? Tak myslím, že môžem povedať za väčšinu z nás, že jedna z kapiel, ktorá nás najviac ovplyvnila, bola Arctic Monkeys a Alex Turner. Beatles. Mňa zaujíma prvá skúška vaša. Ako vyzerala? Ak môžete prezradiť, tak to poďme tak na to. Prvá skúška vyzerala asi tak, že sme začínali iba ja a Peter a začali sme zrovna s coverom od Beatles, Come Together. A vlastne postupom času sme sa dostali aj k vlastným pesničkám a neskôršie sa k nám pridal náš bývalý basák a
Potom sa to nejak nabralo, začalo sa robiť vlastné pesničky, už vznikol aj názov, jak bol spomínaný, a to je jednak aj všetko. A nejaký deň, možno nejaký moment, keď ste si teraz povedali, že počúvajte chalani, založme skupinu? To bolo ešte asi dávnejšie, ešte keď sme vlastne začínali s tou punkovejšou kapelou. A úplne povedať, všetci sme boli skauti. A začalo to vlastne tým, že sme hrali akustické koncerty s tým, že sme dávali paródie na barziaké slovenské mamičky a podobné veci. A prešlo to až do prvej kúpy bicích. A keď boli bicie, tak už vlastne postupom času išla elektrika a už sa to tak naberalo. A počkaj, vy ste boli skauti a punk ide dokopy, reálne? Áno. Tak pre niektorých, áno, no. To, ako to vyzeralo? Došli ste v tej kombinéze skautskej a išli ste punk? No, samozrejme, v tej sme nehali kombinézu doma. Ale tak... Boli to zaujímavé časy, musíme uznať, no. A hlavne vtipné. A prvá vaša pesnička bola Whisky, čo ste vytvorili, alebo vôbec, ktorá bola prvá? Fú, to už prenechám. Prvá pesnička mala názov Morning Flower, ale to už nehrávame. Už sa asi nejako nestotožňujeme, ani možno s textom, ani celkovo s tou pesničkou. Veľmi veľa hudobníkov, než má nástroj, na ktorý hrá v súčasnosti, vystrieda veľa. Či už si sadnú za klavír, či už gitaru a potom zrazu presedlajú na basu. Ako to bolo u vás? Tak ja keď som bol ešte malinký chlapec, tak ja som chodieval do Zúšky na klavír a s tým som potom prestalo ma to baviť. Potom som sa naspäť vrátil k hudbe a začal som hrať na gitare, ale gitara mi je asi príjemnejšia. Každý sa snaží nájsť niečo, čo mu najviac sadne. A u mňa napríklad som hrával tiež na gitare a nie je to až taký problém skúšať iné nástroje, čo sa týka bas-gitary alebo tak. A zatiaľ ma to baví a nachádzam v tom nejaký kúsok seba. Čo sa týka kapely, tak mňa to hlavne vždycky lákalo, že dojsť do tej spoločnosti tých ľudí a že možno práve tam si skúsim mať ďalšie nástroje a že uvidím, čo mi pasuje, ale ja som došiel k tomu, že je to tá gitara. A čím je to pre teba také akože najlepšie? Tak dobre mi to sedí na bruchu, nie je to veľké, dobre sa to prenáša. A tak závisím si to, hoci kam s tým pôjdem, a gitara. Odvážili by ste sa nahlas povedať to, čo si myslíte a cítite? To, čo vás hnevá na niekom inom či na spoločnosti? To, prečo milujete inú osobu, hoci ona to tak necíti? Mnohí z nás by to nikdy nedokázali, no títo mladí autori sa odvážili a dovolili nám nazrieť do svojho vnútra. Hrejvý dých vpíja sa pod kožu. Tak nenápadne, ako sa túžba vpíja do ducha. Aj tak sa všetko točí, len okolo silných objatí. Vymeniť úsmev za hodinky, rodinu za opustený dom na pláži, do ktorého aj tak nepôjdeš, nemáš s kým. Miliarda galaxií potichu plynie roztečeným časom. Album spálených, nedovarených jedál. Vo vani som emulgovaná, s dátumom trvanlivosti pod viečkom. Spomenky nehrejú, ale pália. Cítim sa jak šobrák, aj keď som býval jak král ja. Zraniteľné je to srdce. Odlúčením ochorieva. A netuší riešenie. Boli to stále. Každá chvíľa s tebou. Pred očami neustále. Nepomôžu ti stony náhodné ani zložitosti sveta, ktorý je viac, než môžeš chápať. Ako dva červené máky. Každý sám. A už nikdy. Nikde. Vlastný. Za sprievodu klavíra a gitary nám básnici odovzdali kúsok zo svojej duše. To, čo ich určite spája, je práve to, že je tá poézia úprimná, tým je pre mňa asi najhodnotnejšia. A kúsok zo seba prvýkrát odhalil aj Tono Suchota umeleckým menom Tono S. Určite si ho pamätáte aj z minuloročného podujatia Proma Friday, počas ktorého predviedol energické vystúpenie. Na pódiu s trnavskými básnikmi ešte nestál. Prvýkrát recituješ vlastne svoje texty, ktoré normálne ideš do podkladu hudobného, ktorý má nejaké tempo a máš to tam nejak vyskladané a teraz to máš ísť bez hudby a máš to podať úplne inak. Tono ako jeden z mála nepotrebuje počas vystúpenia žiadne texty, pretože si ešte čerstvo pamätá na svoje pocity a myšlienky.
Veľakrát si zapisujem myšlienky do telefónu, čo ma napadnú niekde v aute, pri cestovaní, pri, ja neviem, obyčajnej chôdzi. Potom si k tomu sadnem a dám to nejak celé dokopy. A niekedy to zrobím tak, že si sadnem do štúdia a napíšem celý text behom, ja neviem, niekoľkých hodín. Okrem autorskej poézie krstili počas večera nový zin. Na ňom sa podieľa celý tím komunity Spod nás, od autorov, fotografov, grafikov, výtvarníkov, celkovo od všetkých, ktorí chcú svetu niečo povedať a tvoriť. V štvrtom čísle Spod nás, ktoré vlastne sa dnes krstí, nájdete zase asi úplne všetko, rôzne elementy umenia, hlavne náhľady ľudí na to, čo vlastne pre nich umenie znamená. Práve preto nie je Spod nás uzatvorenou komunitou a každý, kto má záujem, sa môže pridať. Tak ako celý večer spolu začali, tak ho aj spoločne ukončili na koncertoch, ktoré dotvorili atmosféru podujatia. A akí autoria skupiny sa predstavia na ďalšom, to sa vždy dozviete na stránkach komunity Spod nás.
prejdeme plynulo na súčasnosť. Takže poďme sa nejako porozprávať o tom, kto má akú rolu u vás v skupine. Ja som si pripravila také, že kto je u vás tmelidlo, také to, čo vás drží dokopy, kto je makač a kto je ten najviac akoby hudobne zdatný. Či to máme takto nejak rozdelené? My sa snažíme každý do toho dať taký istý podiel nejaký, aj keď ja to beriem skôr tak, že chalani sú pre mňa ako keby nejaká skica, ktorú ja môžem nejako vyfarbovať s tou gitarou, lebo chalani nejak vždycky udajú ten základ tej pesničky a ja sa to snažím nejak dotvárať. Píšete hlavne v angličtine aj spievate? Prečo? Prečo nie my, Trnavčania, Slováci? Neviem, asi veľa vecí vyznieje možno tak menej trápne v angličtine. V angličtine môžeme zaspievať hocičo a asi sa to berie z väčšou rezervou, ako by to bolo v slovenčine. Tak u mňa to je hlavne preto, že zo slovenčiny som mal vždycky trojky. A z angličtiny jednotku, tak som sa tak orientoval. A kto píše texty? No, tak záleží, kto robí pesničku. Keď robím pesničku ja, tak si napíšem aj text. A teraz po dlhej dobe, vlastne keď s nami Michal začal hrávať, to je bolo možno pol roka dozadu, tak už aj konečne niekto iný, aj on prišiel s nejakým textom, takže to bolo také odľahčujúce pre mňa. No my si to nejako nehodnotíme navzájom, že toto sa mi páči, že toto tam daj, toto tam nedaj a my máme každý takú tú svoju voľnosť. A tým, že sa tej hudbe venujeme, tak každý počuje, čo tam asi do tej pesničky práve sadne, čo tam nesadne, čo tam je navyše. A vždycky si tú pesničku zahráme minimálne 30 krát, dajme tomu, až potom si povieme, že tak dobre, že toto sa mi tam hodilo viacej, toto menej. Ale nejak sa v tom neobmedzujeme, že teraz hraj ty, teraz nesmieš hrať, teraz budem iba ja. Tak snažíme sa to nejak tak na takú rovnakú vlnu sa dostať, aby sme fungovali tak ako kapela. Vždycky tam je nejaký podnet, nejaké emócie asi, ktoré sa snažím nejako vyjadriť, alebo niečo také, ale väčšinou za to môžu asi ženy. Poďme ku koncertom. Tak poďme na koncerty, na ktoré si spomínate a boli pre vás možno také najviac zapamätateľné. Akože určite z jednej stránky pre každého to bolo niečo iné, lebo samozrejme každý je inak cítený, každý inak vníma ten koncert a hlavne každý ide do toho koncertu s niečím iným a je to také, že pre mňa to bolo jednoznačne, keď sme hrali 69, konkrétne túto a boli sme vlastne vonko na terase a ten koncert som si neskutočne užil. Pre ostatných, myslím, že môžem hovoriť za viacerých, že to bolo vlastne koncert hneď vedľa Robča. A boli tam síce jemné nedostatky ohľadom zvukára, že nám to tam celkom pískalo a podobné veci, ale to sa na to časom zabudne. Ale tak akože atmosféra tam bola parádna, ľudia si to užívali, tlieskali, takže asi dva najlepšie koncerty. Tým, že hráme takú rockovejšiu hudbu, tak určite pre nás lepšie je ten priestor, keď je nejaký otvorenejší, väčší. A čím vás ľudí, tým lepšie, či ich poznáme, alebo nie, je to jedno. Hlavne, že kričia, že sa im to páči. Mne ešte napadlo, keď tak spomínate koncerty, máte nejakú príhodu, takú dobrú, ktorá môže ísť na kameru, že sa vám stala vtipná, alebo možno aj nevtipná. Máte jednu takú naozaj silnú? Neviem, ľudia na vás skočili, alebo niečo? No, stalo sa nám nedávno, keď sme hrali v Kubiku. Tak, to bola zrovna taká z tých komornejších, že sme hrali v pivnici, kde bývajú akcie, že pivničná plesne sa to nazýva a tak jednoducho tam sa hlasí to nejak nás neobmedzovali alebo čo a tí ľudia tam pogovali, skákali po sebe a tak jeden z nich to asi neustal a padol rovno medzi nás, povytrhal na káble a tak sme ho postavili, zapojili a hrali sme ďalej. To asi patrí k tomu. Keď sa hovorilo o Kubíku, tak existuje v Trnave množstvo komunít, s ktorými určite spolupracujete, tak povedzme si, aké sú to a aké sú tie spolupráce. Tak ja si myslím, že môžem povedať za všetkých aj chalanov, že najviac nám pomohla asi spod nás. A celkovo spod nás je podľa mňa organizácia alebo nejaké združenie, ktoré sa venuje sa takto, takým veciam, ktoré by sa inak nejako na svetlo nedostali. A že tí členovia toho spod nás nejak tých ľudí dokážu tak motivovať alebo ich nejako nakopnúť, aby išli za tým, čo robia a že to nemusia zdávať, že to nerobia nadarmo, lebo napríklad vybavia niekde koncert a tak my sa tešíme, my si to natrénujeme a ideme a to nás podľa mňa nejako aj posúva ďalej, tak hlavne spod nás. Ale boli ste aj v Rádiu Bunker a tam to aké bolo? Ako si spomínate na Rádio Bunker? No, tak akože Rádio Bunker samozrejme bola to dobrá skúsenosť. Nahrávali sme tam vlastne spoločne, že nahrávali sme to po jednotlivých nástrojoch, ale nahrávali sme to ako celok. Myslím, že z toho vyšla celkom pekná vec a
jednoznačne ďakujeme Rádiu Bunker a takisto spod nás za to, že nám to vlastne sprostriedkovali. A takisto vlastne to bol benefičný koncert na to urobený u toho Robča, čo som spomínal, a z neho sa vybrali vlastne peniaze, potom sme tam následne išli a môžete si vypočuť na YouTube, či to vyšlo. Bežne sa deje také, že keď je chalanská skupina, tak každý tam má nejakú svoju rolu, nejakú úlohu na tom pódiu, že ty si balíč, ty ideš po týchto a potom súkromí je napríklad úplne utiahnutý. U vás je to ako? Máte každý svoju úlohu na pódiu? Úlohu asi nie, ale za seba môžem povedať, že keď som na tom pódiu, keď tam hráme, tak mám pocit, že si môžem dovoliť spraviť hocičo a bude to v pohode, lebo som na pódiu. Takže to všetci budú brať z rezervou, takže v poslednej dobe si to začína trošku tak užívať. Album. Čaká vás niečo? Chystáte niečo? Ale to, čo môžete prezradiť samozrejme a navnadiť. Takže album by sme veľce radi urobili, ale samozrejme na to potrebujeme aj viacej času ohľadom toho, že máme síce aj nejaké pesničky, ale samozrejme už sme spolu nejaké pomaly 3 roky. Takže keď sme začínali, tak musíme sa priznať, že nebolo to až také najlepšie, takže chceme to teraz voľako zredukovať, nazbierať čo najviac pesničiek a vybrať z toho tie najlepšie a to, čo bude dobré, to bude na albume a dúfam, že sa bude ľuďom ľúbiť. No. Najbližšie čo vás čaká? Koncerty, nejaké top hudobné akcie? No, budeme mať aj konkrétne tuto v 69, asi o nejaké 2 týždne to vychádza tak a potom až v marci, 16. marca budeme mať vlastne v Káčku, alebo už momentálne ten klub a budeme tam vlastne spolupracovať aj s kapelou O život, takže bude to O život. Chalani, ja vám ďakujem, že ste mi porozprávali o svojej skupine, teším sa na album, dúfam, že sa vidíme na koncertoch a prajem vám veľa úspechov. Ďakujeme. V starej synagóge so zrekonštruovanými vežičkami boli dve výstavy. Na prízemí svoje diela prezentovala mladá umelkyňa Klaudia Korbelič. Výstava Kontext je v podstate sa aj specifik inštalácia, ktorá reaguje na priestor synagógy, na jednak jeho priestorové určenie a v druhom rade na jeho bývalý účel. Zaujímavé farebné igelitové kreácie obopínali stĺpy synagógy. To sú vlastne také tie nosné piliere tejto synagógy a potom v strednej lodi sa nachádza vlastne tá rozeta, ktorá je z denného svetla presvetlená tiež cez tie igelity, takže to má takú celé takú zvláštnu atmosféru. Prezradila aj to, podľa čoho si vyberá priestory pre svoje výstavy. Inšpirácia si vždy nájde mňa a väčšinou, ak hľadám priestor, že kde by som mohla vystavovať, tak ten ma osloví a napadnú ma vtedy tie veci, že čo by sa tu dali uskutočniť. Program výstavy oživil český umelec David Helán, ktorého vystúpenie priamo súviselo s témou. Je to pochopení nebo nepochopení, umění nebo tady hra s nesrozumitelným a se ztrácením se v nějakým textu, kontextu, který tady jakoby dominoval už aj na té výstavě právě. Po 20 rokoch sa do synagógy vrátil Anton Čierny. Autor, ktorého inšpirujú atypické priestory, na vlastné náklady zrekonštruoval vežičky synagógy. Zároveň ich predstavil ako prvý svoju výstavu. Táto výstava sú vlastne 3 dvojkanálové videoprojekcie a jeden samostatný lúp v druhej miestnosti. Výstava vo vežičkách sa skladala z 3 audiovizuálnych diel premietaných na videoprojektoroch. Videá sú prvnež bude horieť parlament, to je z roku 2017, potom je to Urbi et Orbi, a potom je to 281 539 m štvorcový ad acta, teda odložené. Prvé video natočil autor pri viacerých základných symboloch slovenskej štátnosti. Je to autentické video, ktoré natočil on, ale tie citáty, ktoré sú z 5 slovenských filmov 50. až 70. rokov. Druhé video je Urbi et Orbi. Sú to stručné zábery na Štefánikovú mohylu. Je to akýsi symbolický odkaz k tradíciám, k viere, k symbolom Slovenska. Posledným dielom je záznam z happeningu. Video, ktoré natočili na mieste bývalého vlastne pracovného tábora v Novákoch. Ak ste výstavy nestihli, nezúfajte. Stále máte čas, pretože diela si môžete pozrieť až do 25. marca.
Prvé dve vydania kultúrnej mozaiky v novom roku sme začali hudobne. A kto nás bude čakať ďalej? Bude to maliar? Bude to básnik? To sa nechajte prekvapiť. Dovidenia.